11. ročník najúspešnejšej svetovej talentovej show prichádza. Je tu čas, aby sme začali. Ideme na to! Exkluzívni špeciálni porodcovia. Přátelé, to je bonus! Účinkujúci, ktorí vás pobavia. To je úžasné. Je vidieť, že talent máte. A vystúpenia, ktoré vás dostanú. Ja som rád, že som v tejto show mohol naživo stretnúť históriu svojho internetového prehliadača. Musím si to vymazať, aby aj to ostatné nedošlo. Príbehy plné emócií. Vy ste hviezda. Kde jste byla celou tu dobu? Mám zážitok, ďakujem ti za ňo. A talent, aký sa len tak nevidí. Prosím vás, ticho, jde o život. Bolo to zabijácké. Ty si proste geniálny. Show sa začína. Československo má talent. Kto vás prihlásil do Československo má talent? Áno. Ja už nemôžu. Od 3. septembra na Jojke. 11. ročník najúspešnejšej svetovej talentovej show prichádza. Je tu čas, aby sme začali. Ideme na to! Príbehy plné emócií. Vy ste hviezda. Kde jste byla celou tu dobu? Mám zážitok, ďakujem ti za ňo. A talent, aký sa len tak nevidí. Prosím vás, ticho, jde o život. Bolo to zabijácké. Za mne áno! Show sa začína. Mne to úplne odzbrojilo. Chceš dobrej a ja ti fandím. Československo má talent. V nedeľu o 20:40 na Jojke. Veľmi emotívne vystúpenie, mám zážitok, ďakujem ti za ňo. Bolo to zabijácké. Za mne áno! Show sa začína. Mne to úplne odzbrojilo. Chceš dobrej a ja ti fandím. Československo má talent. V nedeľu o 20:40 na Jojke. Porota Československo má talent má nových špeciálnych členov. Marián Čekovský, skvelý slovenský hudobník, zabávač a moderátor. Veľmi emotívne vystúpenie, mám zážitok, ďakujem ti za ňo. Vám sa stalo, že vám stoja chlpky? Nie len chlpky. Československo má talent. Už čoskoro na Jojke. Porota Československo má talent má nových špeciálnych členov. Vojta Dyk, vynikajúci český spevák, hudobník a herec. Evidentne talent máte. Za mne áno! Tak poďme na to, ľudia, máme dobrú náladu, poďme na to. Československo má talent. Už čoskoro na Jojke. Porota Československo má talent má nových špeciálnych členov. Štepán Kozu, najúspešnejší český stand-up komik a herec. Som váš veľký fanúšik. Všichni ho úplně milujou. Ja pak vám dám to 5 kg vzadu, jak sme sa bavili. Československo má talent. Už čoskoro na Jojke. Porota Československo má talent má nových špeciálnych členov. Ego, úspešný slovenský reper, člen skupiny Kontrafakt. Nemusíš to tlačiť, vidíš tú techniku spracovanú. Toto je ozajstný talent, zabijácké. Československo má talent. Už čoskoro na Jojke.